bubeník, občas klávesák, finalista zo Superstar, aj finalista minuloročného Eurosongu, ktorý vydal svoj prvý album Neriadená strela. To všetko je Michal Chrenko, ktorý v deň svojich narodenín odspieva súťažnú skladbu Kto vlastne som? Dosť rozbitú, ak chcem žiť, budem si pýtať. Keď mám chuť, dám si netvojitú dávku lásky bez ich prísad. Do sveta správim dieru, uvidím cez ňu, kam ty sa nevidíš. A skôr než dálo, že vybuchnú, chcem niekde nájsť dobrú skrýž. Pobudu, keď príde sláva, veď víťaz má byť víťazom. V oblakoch, no a my stojím si za tým, nikdy už nebude rovnako, za to stále tvrdo platím. Našijem hrubu na plas, nech sa mi duša na kusy viac netrhá, a Fénix stála zas po pola, som predsa hráč, že to hrá. Chrenko, Kto vlastne som? To je skladba s číslom 9938.